Bol raz jeden chlapec, ktorého každý v dedine poznal pre jeho výbušnú povahu. Stačilo málo, krivé slovo, nepatrná poznámka a už vybuchol ako sopka. Hádal sa s kamarátmi, bil sa, ubližoval slovami aj skutkami. Ľudia sa mu začali vyhýbať. Jediný, koho ešte poslúchal, bol jeho otec. Jedného večera, keď sa chlapec opäť vrátil domov nahnevaný a zabuchol za sebou dvere, otec ho zavolal k sebe. Synček, povedal pokojne. Vidím, že sa v tebe hromadí veľa hnevu, ale hnev ti len ubližuje. Skôr ti berie to, na čom najviac záleží. Chlapec mlčal a hľadel do zeme. A čo mám robiť? Predsedil napokon sklesnuto. Otec sa postavil, podal mu neveľkú krabicu a povedal. V tejto krabici sú klince. Za každým, keď stratíš kontrolu nad sebou a vybuchneš hnevom, zatlč jeden klinec do plota za domom. Chlapec sa zamračil. To je trápne, zamrmlal. Otec sa len usmial. Uvidíme. Len pekne začni. Prvý deň bol plot čoskoro posiatý samým klincom. Chlapec ich zatlkal so zlosťou, pot mu stekal po čele a ruky ho boleli. Otec mu totiž dal veľké a ťažké kladivo, ktorý mal klince zatlkať do plota. Keď večer spočítal klince, sám sa zľakol, koľko ich tam bolo. Dni však plynuli a niečo sa začalo meniť. Keď pocítil, ako sa v ňom zdvíha hnev, spomenul si na klince, na ťažké kladivo a na boľavé ruky. Možno to naozaj nestojí za to, pomyslel si a zhlboka sa nadýchol. A skutočne, klincov pribúdalo čoraz menej. Až jedného dňa prišiel chlapec za otcom s úsmevom. Ocko, povedal hrdým hlasom, dnes som sa ani raz nerozhneval. Otec mu položil ruku na plece. Som na teba pyšný, synček, povedal. A teraz ti navrhnem niečo nové. Za každým, keď sa ovládneš a zostaneš pokojný, jeden klinec z plota vytiahni. Chlapec súhlasil a značením sa pustil do novej úlohy. Každý vytiahnutý klinec bol preňho malým víťazstvom. Trvalo to dlho, ale jedného dňa pribehne k otcovi celý rozžiarený. Ocko, už tam nie je ani jeden klinec. Otec ho chytil za ruku a odviedol k plotu. Chvíľu mlčali. Potom otec povedal. Pozri sa pozorne, synček. Vidíš tie diery? Chlapec prikývol. Plot už nikdy nebude taký, ako bol predtým, pokračoval otec tichým hlasom. Presne tak je to aj s ľuďmi. Keď povieš alebo urobíš niečo v hneve, zanecháš jazvu. Aj keď sa ospravedlníš, diera tam často ostane. Chlapec prehltol. Takže som mnohým ublížil, zašepkal. Áno, prikývol otec. Predstav si, že by si po niekom hodil nôž. Aj keby si ho hneď vytiahol, rana by zostala. Slová dokážu zraniť rovnako hlboko. Potom sa otec usmial a dodal. Pamätaj na to, že dobrí priatelia sú ako poklad. Sú tu pre nás, keď padáme. Počúvajú nás. Odpúšťajú nám. Ale aj oni potrebujú, aby sme si ich vážili a boli k nim láskaví. Chlapec sa ešte raz pozrel na plot a pevne prikývol. Už nechcem zatlkať klince do plota. Nechcem byť zlý chlapec, povedal rozhodne. Chcem svojich priateľov chrániť. Otec ho objal. A plot, hoci plný dier, sa stal pre chlapca navždy pripomienkou, že sebaovládanie a láskavosť dokážu zachrániť viac, než hnev, ktorý všetko zničí.